Chápeš? To je Luboš Blaha. Ideme aktuálne opekať. Našli sme Maťa. Takže Radšej 3 záchody. Tretí pre tých, ktorí nevedia, či sú muži alebo ženy. Toto musíme odmeniť. Slovensko je rodina, otecko, mamička a detičky. rodina je otecko a mamička. Ema, on ťa tak roustol. On si potiasol ruky s transgender osobou. Dávame fit check, takže mama smerácké oblečenie. Ja mám Money Calling oblečenie. Maťa má I Love Submissive Men a Marca má Trollface tričko. Je za tebou SBS-ka. Ty fajčíš cigy? 6 práci sú druhovia. Dáte na to akože? O nie. Ideme opekať, nie? Ema, ako ti to ide? Musím povedať, že veľmi dobre. Ešte možno. Dobrotka. Au, au. To my sme potrebovali vaš... Luboš, ďakujem. Ako opekáš? Dobre. Ono to funguje, Reálne, ale ono to to vyzerá dobre. To je spálený marshmallow, čo je na tom dobré? Mne to chutí. Čo sa deje? Čo robíš? Trpla mi noha. Ema je váš inštruktor teraz. A vy ste pacienti. Dobre. Momentálne sa nám rozlial guláš, lebo sme s Emou tancovali. Chutí? Tuto je náš bezdomovecký kútik. Ema zjedla guláš zo zeme a teraz je chleba. I surrender to sleep with your arms. In a way, oh, that's you love. Milujeme Smer! LGBT!